Ďakujem za slovo. Vážené predsedníctvo, milé kolegyne, kolegovia, pozdravujem vás tuto zo Žiliny. V tomto mojom príspevku budem hovoriť o ochorení, ktoré takisto každý z vás pozná, ale musíme si mnohí priznať, že mnohokrát na neho zabúdame, ale to ochorenie je stále medzi nami, nikde neodišlo. Nečakajte v tomto príspevku nejakú bombastickú diagnózu, raritné rozuzlenie, iba takú krutú slovenskú realitu. Takže bez zbytočného zdržiavania poďme k meritu veci. V októbri bol prijatý dvojročný Miško na detské oddelenie v Michalovciach v rámci diferenciálnej diagnostiky genezónneho uzlinového syndrómu. Ale keďže naši všímaví kolegovia z Michalovej, z ktorých takto týmto pozdravujem, vedeli, odkiaľ tento pacient pochádza, tak sa rozhodli podrobne zamerať na epidemiologickú anamnézu a už vedeli, odkiaľ vietor fúka, doplnili CT vyšetrenie hrudníka a tú suponovanú pracovnú diagnózu to CT vyšetrenie hrudníka potvrdilo. Tuto môžete vidieť už následne, ako bol pacient hospitalizovaný u nás v Dolnom Smokovci, ultrazvuk skolikovanej lymfatickej uzliny v ingvinálnej oblasti. Takže jednoznačne zo zobrazovacích vyšetrení, CT vyšetrenie hrudníka, ako aj rentgen hrudníka potvrdil vlastne mikronoduálny, typický miliárny rozsev. Všetky testy v rámci prešetrenia špecifického procesu boli pozitívne. Žalúdočná šťava bola mikroskopicky pozitívna, čo sa tak nestáva tak často u detí a kultivačne bol pôvodca tuberkulózy Mycobacterium TBC komplex vykultivovaný už po 3 týždňoch. Takže diagnóza bola jasne stanovaná a prechádzame vlastne k tej klinickej prezentácii, tej už spomínanej krutej slovenskej realite, keďže Slovensko sa považuje za vyspelú krajinu a smelo vykročilo do 21. storočia. Ale mnohokrát zdravotný stav našich detí tomu nenasvedčuje a pokiaľ by ste chceli vidieť ťažkú podvýživu, proteínovú, energetickú malnutríciu, nemusíte cestovať do Afriky ani do juhovýchodnej Ázie, stačí prísť na východ Slovenska. Tak tu môžete vidieť v tej klinickej prezentácii jednu ťažkú proteínovú, energetickú malnutríciu, v bočnom profile peknú prominenciu brucha, generalizovaný edém, s edémom najmä, ktorý bol taký papučkový edém v oblasti dolných končatín. A toto je kožná forma tuberkulózy. Také typické kožné ulcerácie, respektíve defekty, ktoré vytvorili sfistulované lymfatické uzliny v tej inguinálnej oblasti. A tam bol aj metódou molekulárnej biológie potvrdený pôvodca tuberkulózy, ale po adekvátnej liečbe už po 20 dňoch sa tieto kožné nálezy radikálne zlepšili. Z antropometrie jasno viditeľné hmotnosť vzhľadom na vek výrazne pod 3. percentil, vzhľadom na generalizovaný edém BMI sa pohybovalo ešte na 10. percentilom a všetky pozitívne markery ťažkej malnutrície, najmä vlastne hypoalbuminémiu s potrebou opakovanej korekcie. No a ten najsenzitívnejší marker malnutrície, ten serový prealbumín, bol takmer nemerateľný. Takže, aký je ten sumár prípadu? Od príjmu bola nasadená 4-kombinácia antituberkulotík, ale spočiatku sa ten jeho stav vôbec nevyvíjal dobre a kvázi povedané utekol hrobárovi z lopaty, takže prekonal septický stav s potenciálne fatálnym záverom. A pokiaľ sme ho takto vypiplali, že nebol infekčný, bol dostatočne preliečený a mohol byť daný do kvázi domáceho ošetrenia, ubehlo 105 dní. A to si vyžadovalo vlastne 5 kombináciu antituberkulotík, množstvo symptomatickej, podpornej, nutričnej liečby a odchádzal s takouto celou plejadou diagnóz, najmä v čele s akútnou miliárnou tuberkulózou, ktorá bola kultivačne pozitívna po 3 týždňoch. No a samozrejme spĺňal kritéria pre syndrom týraného dieťaťa. Takže dostávame sa k tej teoretickej časti. Tuberkulóza, detská populácia ročne. Vo svete ochorie zhruba 1 000 000 detí
A hoci deti predstavujú iba 10% z toho celkového počtu TBC notifikácie vo svete, majú nepomerne vyššiu mortalitu v porovnaní s dospelými a tie najzraniteľnejšie skupiny sú deti do 5 rokov a deti s HIV koinfekciou. Detská TBC a malnutrícia sú v jasnom vzťahu, keďže deti do tých 5 rokov s závažnou malnutríciou, to sú tie práve najvýznamnejšie faktory potenciálnej mortality. No a deti do 5 rokov majú najvyššie riziko diseminovaných závažných foriem tuberkulózy. No a vlastne jednotlivé formy ťažkej podvýživy sú jasne spojené vlastne so závažným sekundárnym imunodeficitom. A práve aj v kontexte tohto vzťahu práve bolo dokázané aj v klinických štúdiách, že práve podvýživené deti sú významne rizikovou skupinou, lebo tá podvýživa moduluje expresiu génov a tá expresia génov, ktoré sú dôležité pre maturáciu, diferenciáciu tých TH1 lymfocytárnej subpopulácie, je narušená. A práve tá kooperácia TH1 lymfocytov s makrofágmi je veľmi dôležitá, aby organizmus vedel adekvátne zvládnuť mykobakteriálnu infekciu. Ak si vezmeme faktory podmienujúce vznik ochorenia, môžeme si ich didakticky rozdeliť na faktory týkajúce sa jednotlivca, to je napríklad vek, stav imunitného systému a na vonkajšie faktory. A tu môžete vidieť vlastne spoločné menovatele, také spoločné atribúty, prečo práve toto ochorenie je najviac notifikované v tých marginóznych spoločenstvách u detí vlastne z málo podnetného prostredia. Spomeniem napríklad príjem domácnosti, výskyt TBC v komunite, nižší sociálno-ekonomický status. Tuberkulóza je a bude stále predovšetkým sociálne ochorenie. No a kam smerujeme? Takže je to stále závažné ochorenie. Registrujeme zvýšený počet diseminovaných závažných foriem tuberkulózy, najmä v spojitosti s ukončením plošnej vakcinácie na Slovensku od roku 2012. Podvýživa je vo všeobecnosti celosvetovou najčastejšou príčinou sekundárnej poruchy imunity. No a čo môžeme spraviť preto, aby sa tá situácia v tejto oblasti zlepšila? Screening vysokorizikových detí, aktívne prešetrenie detských kontaktov, to robíme aj výjazdy vlastne do tých jednotlivých spoločenstiev, do tých obcí, kde zaznamená zvýšený počet prípadov tuberkulózy. Možnosť aktívnej imunizácie v súčasnosti zaznamená zvýšený záujem vakcináciou voči tuberkulóze, najmä na vyžiadanie. No a ďalej zlepšiť a sofistikovať sociálnu politiku štátu. To môžeme aj zlepšiť, keď budete zajtra voliť, ale to je beh na dlhé trate. To je beh na dlhé trate, ako na Slovensku stále s nejastým koncom. No a zvyšovať povedomie o hrozbe tuberkulózy nielen v laickej verejnosti, ale práve aj v odbornej verejnosti. A to bol aj jedným z hlavných dôvodov tejto prezentácie. Takže zvolil som si taký prozaický názov Milionárska trče. Náš Miško pochádza hoci z biedných pomerov, ale je milionár, lebo dostal našťastie adekvátnu liečbu a včas nasadenú liečbu. Bohužiaľ mnoho prípadov, najmä tých neuroinfekcií spôsobené mykobaktériami, pokiaľ sa neliečia správne a razantne, tak končia fatálne. Ale aj napriek tomu vlastne mamička neviela o neho veľký záujem, hoci sme sa o neho dobre starali. A párkrát zavolal počas tých 3 mesiacov, takže mohli by sme jej poslať takúto pomyselnú fotografiu z Dolného Smokovca. A týmto vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť.